Слава Иисусу Христу! Слава Богу! Дорога и возлюбленные братья и сестры! Днешний день, тож день пред Пасхой, пред Воскресением Христовым, ославляемо удалость, когда са пресни так пару дней пред Христовым Воскресением стала, а то вход, алебо приход Иисуса Христа до Иерусалима на мучение и на смерть, на распятие. Пару дней предтом, як шедове мали ославати свою стару Пасху, старозаконну, пришел час, keď Иисус Христос добровольный хотел сполнити пророцтво пророка Захарии, который пророковал много сторочий пред Христом, что як са стане тото пришествие Христово в Иерусалим. И пророк Захария так говорил: «Ликуй и радуйся, Сионе, знаменат тишься, а радуй, израильский народ, и торжествуй, чти Иерусалима, знаменат святкуй, ославуй, цера Иерусалима, лебо цар твой приходит, кроток, праведен, и спасаяй». То знаменат справедливый, кроткий, покорный, чтобы вас спасил. И приходит, и прийде на осляті, на малом ослятку, котре було жребе, жребя тяжної ослиці. А тото слово са праві на квітну неділю сполнили, а Ісус Христос приходить, входить до Єрусалима. Но люди, котрі мали бути народом Божим, намісто того, щоб ликовали, са тішили, намісто того, щоб са радували і святкували, keď kto z vás bol na utrení i dobrý slúchal Evangelie, čul slova, také strašné slova tam boli povedené. Prišedšu Isusu vo Jerusalim, potriasesia ves hrad. To znamená, boli otrasení z toho. A místo radosti i sviatkovania i oslav vesť hrad, celé místo bolo otrasené. A dakotr sa prosili, a kto to je? A v tom najlepšom prípade dostali odpoveď prorok Isus z Nazareta. To bolo všetko. V horšom prípade dostali oveľa horšie odpovedi, no nikto sa nespomína, že by hovoril, Mesia prišiel, Mesiaš, Spasiteľ, Syn Boží. Toto poznala len maličká hrstka zbožných virujúštich svojim srdcom i malých dít. Malých díťoch. I za to na prokymení, na liturgii, na utrení sme spívali i z úst mladenec, z úst mladých, malých díťoch, i suštich, to znamená ešte, ktoré sajúť, so sajúť, moloko od mamky, soveršil jesi chválu. Z úst malých díťoch i dojčat jesi urobil chválu. I toto malenké díti prinošali svoje oblečenia Christovi pod nohu i vitv dreves, to znamená vetvičky zo stromov. Tak jak my dneska sme vetvička zo stromu, trímeme v rukách i prinášame Christovi. I tak i toto díti
prinašali i oblečenia, i vetvičky, i sa tešili, že prišiel dobrý Isus Hristos. Deti cítili, i pre deti je hlavné, že prišiel dobrý takto. Nie rozmýšľali zložito, všetko možné kolo toho, no smotrili i videli krotkoho Isusa Hrista, ktorý na osliadku prichodí. Osľa bolo zvieriaťom považovaným za nečisté zvieria. A keď takto priniesť Bohu osľa jak žertvu, mu ju vymenili za baránka. Nebolo pripustné, že by Bohu priniesť takto osľa. No Isus Hristos tým ukázal, že sa nehnusí nás hriešných. Bo my sme jak toto oslo, nečisto. Ale že nás prišlo očistiti i spasiti. Nepohrdat, nehnusit sa, neutíkat od nás, ale naopak, prichádzat do domov hriešníkov nás, nás veľkých hriešníkov. I prichádzat do našich i duš, i srdec, i našich domov. I tu v chráme ho stričame. A on nás ľúbit i sa nehnusit v našich hriechoch. I chce nás očistiti i spasiti. No, ku tomu, že by sme sa mohli očistiti i spasiti, je potrebné, že by sme sa i my dašto posnažili i potrapili a zrobili. A to očistú samých sebe v pokajaní i v spovedi. Že by sme i my priložili ruku k dielu a dobrý porozdumovali dneska i včera, i predvčerom, i v celom posti, i zavtra, i pozavtra, i strašnom, strastnom tržňu, i celý svý život. Dobrý rozdumujme, što to v nás všetko je. Što to v nás je? Jeden vladyka hovorí, že keď sa muž stane monachom, veľoraz si dúma, že zrobil našto veľké a že je v podstate dobrý a veľmi snaživý človek, lebo opustil celý svit a prišiel do monasteria. A to vladyka hovorí, a jak sa stane monachom zistiť, že to nič spoločné s pravdou nemá. Lebo až vtedy sa v ňom začne prejavovať všetko to, čo v ním bolo i čo v ním je. V tom trení sa vo bratstvi, spoločenstvi s druhými ľuďmi, v tom neustalom kontakti s ďalšíma sa ukazuje jeho i netrpezlivosť, i neľubov, i všetko možné. I hovorí, že musí perše spoznati sam sebe, uvidjeti hrozu, ktorá je v ňom, i potom začati pomaličky na sobi pracovati, i hovorí, i každý začína z nuly. Zistujú, že musia začnati z nuly. I toto presne sa stávať i nám, ženatom i vydatom. Veľoraz človek až jak molodý muž, molodá žena, a že vstúpiť perše do priateľstva, potom do manželstva i zrazu zistí človek všetko svojej slabosti. I z nuly začínať sa budovať i dal by Boh, že by každý poctivo tot boj bojoval celý život i donies do konca svoj krest a tom sa spasil i sa očistil i stal sa aspoň trošku lepším človekom. Daj Bože, že by nikto z nás z toho kresta neutíkal i že by sme ho nesli, i tak sa staneme lepšími ľuďmi i spasíme. I treba nám sa pripodobniť ku Kristovi aj v krotosti, v pokori. Raz sviatý Antoni Veliký videl, Boh mu dal tak vidieť svit, že jak vyzerať svit z duchovného pohľadu.
I Sv. Antoni uvidil, že celý svit je v sieťach. Po celom svite sú rozmiestnené diabolské siete. Diabol plapať ľudí. Na každom kroku, pri všetkom sa snažiť ľuďoch odvesti od dobra i Boha i nalakati na zlo, na hrych. A Sv. Antoni sa oprosil Boha, Bože, a kto unikne tým sieťom? Vôbec sa to dast? Kto dokáže nevpasti do tých sieťoch? A dostal od Boha, nie od nejakého mudrého človeka, od Boha odpoviť, krotok i smiren srdce. Pokorný človek, krotký, pokorný človek. I znáte, čo ešte Boh Antoniovi doplnil? Mu hovorí, pokornoho sa toto sieti ani nedotknúť. On ide úplne bezpečný, len pokorný človek, ktorý si nič o sobi veľké nedúmať i vidieť svoje hrychy. A nič nesúdiť o druhých, neklevetať, neporovnávať sa, nevidieť chyby i hrychy druhých, len svoji vlastnú. I hovorí Boh, ani sa ho nedotknú sieti diabolské. I tak ani neznať, jak prejde životom nedotknutý zlom i spokojný spasiť dušu svoju. Tot, kto si nič veľké o sobi nedúmať, len slúžiť a slúžiť a slúžiť, pracuje svojim doma, ďalšom v roboti, ďalšom v susedství, abo kto príde poprosiť. I slúžiť, i robiť, i slúžiť, i robiť. I nič si nejaké zasluhy nepripisuje, i nič nežiadať, i nič nečekať, i spokojný ľubiť. Ľubiť i slúžiť. Toto je pokorný i krotký človek, ktorý ľubí i slúži. Tak jak Hristos nám hovoril, ani ja jem neprišol, že by mňa obsluhovali, ale že by jem slúžil i ľubil. I my sa snažme toto napodobniť, bo keby sme si dačto osoby dumali, by sme byli jak tot osol, ktorý nie z Hrista, a ľudia Christovi prinášali oblečenia i vitvy a osol by si podúmal, teda čo znamenám, keď tak mi všetko dávajú oblečenia i vitvy pod mene, teda čo už znamenám. A to Christovi prinášali, nie oslovi. I tak jeden taký poet to opísal, toho osla, i hovorí, že s tým oslom to tak bolo, že prišiel osol domu a prišiel taký naradostený, taký hordý, i mamka oslica sa oprosí, a što je taký naradostený i hordý? I vin hovorí, znaš to? Jem bol v misti a všetko sa mi klaňali. Jem bol v misti a až mi pod nohy metali kvítk, lach, oblečenia, všetko možné. A mamka už pochopila, čo to nejaký bude v tom omyl i hovorí oslíkovi, sluchaj, môj zlatý, môj zlateňký, sluchaj, ti poradiu jednu vec. Išol je sám tam v tom misti. I hovorí, nie, tá dňa zverili jednomu, Isus sa volal, že by jen s ním išol. A hovorí mu mamka, tá môj zlateňký, len skús i ty zavtra sám. Je do toho místa. I osol išol sám, i sa vernul domu, plačučí, i sa ho mamka prosit, tak što sa ti stalo? A oslík povil, tak išol jem do mesta, zo začiatku si mňa nikto nevšimnul, a keď si mňa všimli, tak nevošmarili. I ona mu hovorit, tak je každý bez Boha iba osol. To je osol bez Boha nič vecej. A my len bydme hrišníci, sme bez Boha. A nič vecej. Nic si nedúmajme vecej. Keď až to, daj Bože, známe,
Keď až to, daj Bože, dokážeme, to Boh dal múdrosť, nezabúdajme i pamätajme. Boh nás otvoril i dal nám rozum. Boh nás otvoril i dal nám ruku a naučil a dal nám schopnosť s nimi pracovať. I tak nám dal i múdrosť, i šikovnosť. Boh nem. Bez ňoho sme len špinavé hrišnici, nič veci. I na toto furt pamätajme, i daj Bože, že by sa nám mnoho prekrásnych vecí podarilo v živote, mnoho dobra zrobiti, daj Bože, všetko naj budú veľké úspešné ľudia, len jedno nezabuďme, že to Boh, nie my, sme rozum stvorili. To Boh, nie my, sme zručnosť i šikovnosť vymyslili. I my sme priložili ruku k dielu i popracovali. Toto jediné sme zrobili i toto jediné i dali rovne. Popracujme, poslúžme, poľúbme i bude všetko prekrásne. I potom Bohu chválu vzdajme za to, že sme mohli poslúžiť i popracovať i poďakujme, že v lásky žijeme. Toto robí život krásnym i bez toho, z ničoho nit radosti. Len z toho je radosť, keď je z láska. Keď je z ľubov úprimná meždu nami. A úprimná ľubov je vtedy, keď budeme čuti o druhom, že dáš to zle zrobil a neuveríme. A keď ho stripneme, nebudeme zazeráti. Ale sa šumní usmejeme i šumní posmutríme, i ruku podáme, i priateľsky objímeme, i šumní porozpraviame, i všetko prekrásne bude. Vtedy bude, toto je ľubov. Nie je sentiment nejaký. Ľubov je neviditý hrych, neviditý zlo druhých. I prekrásne, druželubno, bratsky nám žiti. Tak sa učme, i tak robme, i tak žijme. I sa stričajme furt len s čistým okom. S čistým okom lásky i čistoty ducha i duši. Aj Hospod Boh nám v tom pomáha. I vtedy to bude Bohu príjemný prázdnik. Lebo Židové na tečom nespoznali Krista. Lebo nečekali také dažto. Oni toto ani nečekali, ani nechápali. A no, dal by Boh, že by sme i čekali, i chápali. Boh nikda nepríde na tanku. Boh nikda nepríde postriľati našich nepriateľov. Boh nikda nepríde dati nám miliardy. No príde nás očistiti od hriechov a naučiti ľubiti druh druha. Na to prišol i na to prichádzať i dneska prišol i tu je dneska i nás toto učiť a my keď chceme spasiti svoju dušu a zdediti zemlju, ktorú Boh raz obnoviť i oživiť i premeniť a ju dásť ľuďom, keď chceme, že sme boli meždu nimi, treba nám pochopiť nie v bojoch, peniazoch i vojnách hľadať spasu, ale v molitvi, v pokajaní, v posti, v dobroti i v lásky. Toto Boh s tým zvíťaziť, toto je budúcnosť, toto je perspektíva, toto je, s čím môžeme zvíťaziť v tom našom živote, v tom našom svete. Keď sa nám toto podarí, sme vyhrali. Keď sa nám toto nepodarí, sme všetko prohrali. Úplne všetko môžeme prohrať. Chodzaj bohači, ale poslední žebraci z nás budú. Lebo peniazy nás nezachráňa. Najväčší nešťastník i chudák je, kto nenašol zmysel života v ľuďoch okolo sebe. Kto nenašol zmysel života v Bohu nad nami i v nás, ale v dačom inšom. I tak nebuďme chudáci i žobráci, ale nájdeme ozajstné víťazstvo v živote. I to je dobrota i život s Bohom i v lásky s bratmi i sestrami. Toto je odkaz kvitnej nedeli. Toto nám Kristus dneska krotok prichodit povistý. I toto nasledujme, i sakajajme, i prežijme v molitvi i v lásky strastný týždeň i Paschu Kristovu. Všetko dobre. Praju nám Boh nám, naj nám blahosloviť. Tak sa pripravíte na Paschu, že by sa Kristus potišil a nezhrozil z nás. Sláva Isusu Christu. Sláva na veky Bohu.